arcibiskupa Trnavskej arcidiecézy. Chcem zdôrazniť, že toto rozhodnutie rešpektujeme, aj keď mu nie celkom dobre rozumieme. Robert Bezák je človek, ktorý si v pozícii trnavského arcibiskupa dokázal získať srdcia veriacich, aj tých, ktorí sú mimo cirkvi. A za toto si ho ľudia vážili, vážia a budú vážiť aj naďalej. Prosme teraz... Prosme teraz na tomto stretnutí, aby mu Pán Boh dal silu v jeho neľahkom položení a pozícii. A prosme vo viere, že pravda a spravodlivosť je nad všetkými predpismi. Otče náš, ktorý si na nebesiach, príď kráľovstvo Tvoje, ako v nebi, tak aj na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Máme slovo. Tak kvetinku, tam polož kvetinku na zemi.